Zamyslel si sa niekedy, čo riadi všetko, čo robíš? Čo cítiš, ako rozmýšľaš, alebo ako sa rozhoduješ? Je to tvoja myseľ. Tvoja myseľ je ako tvoja vlastná čarovná záhrada, ktorá robí teba tebou. Tvoja myseľ je šéf. Rozhoduje, či ráno vyskočíš z postele, ako sa budeš baviť s kamošmi, alebo budeš reagovať. Predstav si svoju myseľ ako záhradu. Keď je plná dobrých pocitov a jasných myšlienok, vyzerá ako z rozprávky. Ale keď sa tam nahromadí strach, zmätok alebo zlé myšlienky, je to ako džungla plná buriny. Niekedy cítiš priveľa strachu, zmätku alebo ťa bolí hlava, lebo tvoja myseľ je preplnená. To je normálne. A teraz ti poviem trik, ako si ju upratať. Skús napríklad zhlboka dýchať alebo si zapísať, čo cítiš. Tvoja myseľ je tvoj poklad. Staraj sa o ňu ako o najkrajšiu záhradu. Skús dnes niečo malé. Zapíš si, za čo si vďačný, alebo sa zhlboka nadýchni a usmej sa. Uvidíš, aké je to super. Keď sa ti video páčilo, daj odber a like. Budem za to veľmi rád.